Naše múzeum bolo založené v roku 1965. V tomto roku si pripomíname 45. výročie jeho vzniku. V roku 2007 bola pripravená nová expozícia o Ľudovitovi Štúrovi, takže naše múzeum je, musím povedať, takým mladým múzeum už len z toho dôvodu, že návštevnosť nám tvoria asi v 70% práve študenti, žiaci, ktorí sem prichádzajú doplniť si svoje vedomosti. Okrem toho je tu pamätná izba Ľudovita Štúra, je to izba, kde Ľudovít Štúr zomrel. Pripravujeme viaceré podujatia, pretože sa blíži veľké okrúhle výročie narodenia Ľudovita Štúra, 200 rokov od jeho narodenia. Táto udalosť bude v roku 2015. Taktiež pripravujeme takú prezentáciu Ľudovita Štúra v zahraničí. Ako prvá z tých prezentácií bude prezentácia vo Francúzsku, kde pripravujeme výstavu Ľudovít Štúr a zrod moderného slovenského národa. Pripravili sme niekoľko publikácií, ktoré sú jednak prispôsobené mladým návštevníkom, je to formou školy v múzeu a taktiež bola vydaná po dlhej dobe taká ucelenejšia kniha o živote a diele Ľudovita Štúra, ktorá je zároveň aj sprievodcovským materiálom k súčasnej expozícii o Ľudovitovi Štúrovi. Osobnosť Ľudovita Štúra je takou prvoradou v našom záujme, ale druhoradou sférou je oblasť regionálnych dejín, histórie mesta Modry a v súčasnej dobe kladieme dôraz najmä na keramické tradície. Takým výsledným projektom je projekt Slávnosť hliny. Robíme to v spolupráci s viacerými inštitúciami, občianskym združením Modranská beseda, s Malokarpatským osvetovým strediskom, s Múzeom Malokarpatským v Pezinku a mnohými ďalšími a samozrejme aj samotní keramikári. Keďže nám záleží na tých keramických tradíciách, tak toto podujatie, tento projekt Slávnosť hliny sa stáva tradičným podujatím a na budúci rok bude rozšírený aj o medzinárodnú účasť, nakoľko nám prešiel v rámci eurofondov projekt Trackert. Je to venované práve tradíciám keramickej výroby aj na našej, aj na rakúskej strane. Spolupracujeme na tomto projekte s Etnografickým múzeom vo Viedni. Výsledkom, takým pre nás veľmi potešiteľným, pevne verím, teda bude aj nové múzeum slovenskej keramickej plastiky práve v susedstve Galérie národného umelca Ignáca Bismayera. Teším sa na všetky základné školy, aj stredné školy, aj všetkých návštevníkov, ktorí nás navštívia a zúčastnia sa aj rôznych aktivít, ktoré pripravujeme, pretože keď prídu mnohí návštevníci do Modry a najmä aj tí zahraniční, tak chcú vedieť takú charakteristiku mesta a my im odpovedáme tak čo najstručnejšie, že tými tromi atribútmi, ktoré naše mesto charakterizujú, sú práve Ľudovít Štúr, keramika a vínko. No a o prezentáciu vínka a vinohradníctva to už sa starajú súčasní podnikatelia a my sa snažíme zastrešiť teda tieto historické záležitosti.